Príjemný večer. V pravidelnom čase vysielame správy STV. 25 minút aktuálnych informácií z domova aj zo sveta. Vítajte. Štát plánuje veľké zmeny v poskytovaní dávok v hmotnej núdzi. Viac dostanú len aktívni ľudia. Samosprávam štát nepomôže pri odlžovaní nemocníc ani centom. Chcú bojovať ďalej. Vyše 100 ľudských životov stáli Sýriu protivládne demonštrácie. Bezradná je aj OSN. Štát chce zmeniť pomoc v hmotnej núdzi. Novinkou je, že vyššie sociálne dávky dostane len ten, kto bude aktívny. A to tým spôsobom, že sa zapojí do aktivačných prác alebo dohliadne na to, aby deti chodili do školy. Prácu ponúknú nielen obce, ale aj mimovládne organizácie. Základná dávka v hmotnej núdzi bude necelých 38 eur. Je to výrazne menej ako dnes. Ak bude chcieť človek viac, musí sa zapojiť do aktivít organizovaných obcov či úradom práce. Prilepší si tak motivačnými dávkami. Dostane od 20 do 45% životného minima. Tých 45% životného minima ako motivačný príspevok bude dostávať ten, kto sa už bude riadne zúčastňovať na aktivačných prácach. Podľa poslankyne Jany Vaľovej ministerstvo sa chystá šetriť na najchudobnejších. Navyše štát by mal prispieť obciam a mestám. Dali prácu tým ľuďom, ktorí nemajú takmer žiadne vzdelanie ani šancu nájsť si prácu. Človeka z osady nikto nezamestná. To je mašinéria nezamestnaných a ak nastane takáto zlá sociálna situácia, že im znížime takto dávky a nebudú mať kde pracovať, tak skutočne môžu vzniknúť nepokoje a tie zase zostanú len na bedrách miest a obcí. Po novom bude môcť aktivačné práce organizovať akákoľvek entita. Môže to byť mimovládna organizácia, môže to byť nezisková organizácia, môže to byť samospráva. Sociologička hovorí, že základná chyba je v zlom nastavení životného minima, od ktorého sa odvíjajú všetky dávky v hmotnej núdzi. Z dnešného minima sa podľa nej nedá vyžiť. Tento zákon jednotlivé dávky dáva do vzťahu k životnému minimu, ktoré je stanovené omnoho nižšie, ako sú skutočné životné náklady, je najzávažnejšou negatívnou skutočnosťou. Ak vláda a parlament tieto zmeny schvália, občan, ktorý bude od 1. januára v hmotnej núdzi, bude musieť ísť na úrad práce, opýtať sa na aktivity, do ktorých by sa mohol zapojiť. Ak to neurobí, sociálne dávky mu znížia. Miro Frind, Slovenská televízia. Samosprávy nedostanú od štátu ani cent na odložovanie nemocníc. Nezabral ani apel na premiérku či ministrov financií a zdravotníctva. Vyššie územné celky hovoria o likvidácii zdravotnej starostlivosti a chcú bojovať ďalej. Tak si to pripomeňme. Vláda sa rozhodla transformovať nemocnice na akciové spoločnosti. Štátne odloží. Tie, ktoré majú na starosti samosprávne kraje, už nie. Kraje sa cítia diskriminované, preto sa listom obrátili na premiérku. Tá im odkázala. Je to v rukách rezortov financií a zdravotníctva. Zodpovednosť za rastúci dlh neštátnych zariadení majú aj tie vyššie územné celky, ktoré oddialili proces transformácie. Samosprávy sa bránia. Pripomínajú, že podmienky fungovania nemocníc nastavuje vláda a parlament. My sme sa podľa toho riadili a urobili sme mnohé úsporné opatrenia v našich nemocniciach, ktoré sa neurobili v štátnych ešte dodnes. Je to pre nás diskriminačné. Ivan Mikloš bol dnes stručný a neoblomný. Samosprávam odkázal. Nie. Aj rezort zdravotníctva sa už dávnejšie vyjadril v podobnom duchu. Samosprávy sa mali ozvať skôr, keď sa o odložení rozhodovalo v pripomienkovom konaní. Aj tento argument kraje odmietajú. My sme tento materiál pripomienkovali a odmietli sme ho ako celok. My sme mali o to záujem sfázovať tie kroky, pretože týmto spôsobom môže byť ohrozená dostupnosť zdravotníckej starostlivosti v našom kraji. Samosprávy apelujú na rovnosť pred zákonom a pripomínajú, že v hre je starostlivosť o 100 000 ľudí. NSP Prievidza so sídlom Bojnica, NSP Považská Bystrica, NSP Mijava. Tieto 4 nemocnice zabezpečujú 80% ústavnej starostlivosti v Trenčianskom kraji. Nevidíme dôvod, aby boli diskriminovaní obyvatelia, ktorí chodia do našich nemocníc, je ich viac ako 330 000 a platia si rovnaké zdravotné poistenie ako tí, čo chodia do štátnych nemocníc. Samosprávy sa s terajším negatívnym stanoviskom nechcú zmieriť, no a naďalej sa budú pokúšať o dialog s predstaviteľmi vlády. Peter Revus a Andrea Predajňová, Slovenská televízia. Poslancovi Igorovi Matovičovi sa nepáči, že mobilní operátori dostávajú licenciu na 10 rokov. Šéf obyčajných ľudí chce, aby im telekomunikačný úrad dal licenciu na rok, a to za primeranú cenu. Úrad sa bráni, tvrdí, že ešte o predĺžení povolenia pre operátorov nerozhodol.
Téma predĺženia povolení pre operátorov sa podľa Igora Matoviča príliš neotvára a správne konanie je v čase tzv. Uhorkovej sezóny. Vidí na to jasný dôvod. Táto téma sa nejako moc neotvára a sme o nej ticho a hlavne politici sú o nej ticho, lebo všetci týchto operátorov poznajú, sú s nimi dobrí kamaráti. Poslanec dodáva, že predĺženie povolenia získajú dvaja najväčší mobilní operátori za zlomok reálnej ceny. Igor Matovič je presvedčený, že ide o sumu, ktorá predstavuje 2000 obratu týchto firiem. Podľa informácií, ktoré k dispozícii mám, sa uvažuje za sumou niekde medzi 15 až 30 miliónmi eur pre jedného operátora. Dnešné vyhlásenia Igora Matoviča nie sú pravdivé a ide o hrubú neznalosť nielen slovenského, ale aj európskeho práva. Ide o pokračovanie demagogických vyhlásení pred zakladaním nového politického subjektu. Igor Matovič adresoval pripomienku o poplatkoch aj strane Smer, ktorej nominantom je šéf telekomunikačného úradu. Pavol Paška však argumentuje tým, že bývalý minister dopravy Ľubomír Vážny počas aprílovej schôdze predložil návrh k novele zákona o elektronických komunikáciách. Ten by umožnil presný výpočet ceny za predĺženie licencií. Samozrejme, vládna koalície v čítaní pána Matoviča nemala záujem a neprijala na tento pozmeňujúci návrh. Licencie dvoch najväčších mobilných operátorov platia len do konca augusta. O predĺženie požiadali obe firmy podľa hovorcu úradu len nedávno. V tejto veci prebieha správne konanie, úrad vo veci ešte nerozhodol. Rozhodnutie dostanú dvaja mobilní operátori od telekomunikačného úradu do konca tohto mesiaca a následne ho úrad zverejní na svojej internetovej stránke. Magda Želeňáková, Slovenská televízia. Úrady práce už nebudú vopred vedieť o tom, či firmy chystajú hromadné prepúšťanie. Z novely zákonníka práce vypadla časť, podľa ktorej mal zamestnávateľ spolu s úradom práce povinnosť hľadať možnosti zamestnať prepustených ľudí. Ministerstvo práce trvá na tom, že úrady práce neobídu. Doteraz sa za hromadné prepúšťanie považovalo, ak zamestnávateľ prepustil počas 3 mesiacov najmenej 20 ľudí. Po novom sa bude hromadné prepúšťanie posudzovať podľa počtu zamestnancov. V prípade, že malá firma, ktorá má od 20 do 100 zamestnancov, prepustí v priebehu 30 dní 10 zamestnancov a viac, bude sa hovoriť o hromadnom prepúšťaní. Vo väčších podnikoch od 100 do 300 zamestnancov bude hromadné prepúšťanie znamenať výpovede pre 10% ľudí počas jedného mesiaca. Firma s vyše 300 zamestnancami bude hromadne prepúšťať, ak z nej odíde 30 ľudí. Firmy už nemusia o týchto opatreniach rokovať s úradmi práce. Zamestnávateľ je povinný prerokovať so zástupcami zamestnancov opatrenia, ktoré by mohli zabrániť prepušťaniu a výsledok o tomto rokovaní pošle úradu práce, čiže nebude vylúčený z celého procesu. Úrady práce v princípe hrajú len úlohu štatistov, reálne práca sa vo významnej miere zamestnancom nenájde. Vypustením ustanovenia spolupráce zamestnávateľa s úradom práce pri hľadaní práce pre toho prepusteného zamestnanca necháva, ja to poviem, na pospas zamestnanca svojmu osudu. Zamestnávateľ môže od jesene prepustiť zamestnanca aj v prípade, ak sa firma dostane do ekonomických problémov. Nebude potrebné robiť zložité kvázi organizačné zmeny a rôzne iné pokrytecké operácie, ktoré smerujú k znižovaniu počtu zamestnancov. Touto zmenou sa vytvoril podľa môjho názoru priestor zamestnávateľovi, aby sa mohol ľahšie zbaviť zamestnanca. Nové pravidlá pri prepúšťaní ako súčasť novely zákonníka práce začnú platiť od 1. septembra. Rita Fleischmannová, Slovenská televízia. Snaha ministra financií od januára opäť zvýšiť dane má čoraz väčšie trhliny. Ivan Mikloš by chcel do štátneho rozpočtu získať viac peňazí cez vyššie zdanenie piva, vína aj tvrdého alkoholu. Proti zámeru sa však stavia stále väčšia časť vládnej koalície. Dnes odmietla zvýšenie daní aj štvorica poslancov OKS. Od zvýšenia spotrebných daní na pivo, víno a tvrdý alkohol očakáva minister financií v budúcom roku asi 45,5 milióna eur. Jeho plány však strácajú podporu v Národnej rade. Poslanci sa obávajú najmä novej spotrebnej dane z vína. Žiadna európska vinohradnícka krajina totiž takúto dane nevyberá. Nenulová daň pre vinárov je daňou likvidačnou. Každoročne sa nám stráca okolo 500 hektárov vinohradov. Toto môže byť tá posledná rana. Nesúhlas so zdanením vína už avizoval aj minister pôdohospodárstva. Vyššie dane navyše odmieta aj Sloboda a Solidarita. Myslíme si, že občania si už vytrpeli dosť. Chápeme, že treba robiť úsporné opatrenia, že treba znižovať deficit,
ale nie za tú cenu, že budeme zvyšovať dane. Rozhodujúce by tak mohli byť hlasy opozičného Smeru. Ani ten však neplánuje zámer Ivana Mikloša podporiť. By bol veľký paradox, že by sa minister financií chcel obrátiť na opozíciu pri presadzovaní takéhoto plánu. Minister financií poslancom odkazuje, že čím menej opatrení vládna koalícia schváli, tým menej peňazí bude mať na financovanie svojich priorít. Zvýšenie spotrebných daní je len jedno z možných opatrení, ktoré máme v tej sume opatrení, s ktorými je možné uvažovať. My netvrdíme, že všetky tieto opatrenia bude nevyhnutné prijať. Úprava spotrebných daní sa dostane do schvaľovacieho procesu už v pondelok. Ako prvých sa minister financií pokúsi presvedčiť odborárov a zamestnávateľov. Marek Zgalinovič, Slovenská televízia. Štát za prvých 7 mesiacov minul približne o tretinu menej ako v rovnakom čase pred rokom. Vybralo sa viac daní a vo väčšom sa šetrí. Odhad ministerstva financií hovorí, že ekonomika Slovenska v tomto roku porastie o 3,6%. Júlové čísla hovoria, že výdavky štátu sú o 200 miliónov nižšie ako za rovnaké obdobie v lani. Jednou zo zásadných priorít vlády je ozdravenie verejných financií. Myslím si, že tieto čísla svedčia o tom, že táto politika sa úspešne naplňa. Príjmy štátu za toto obdobie medziročne narástli o takmer 9%. Naopak výdavky klesli o 2,4%. Môže za to najmä lepší vývoj ekonomiky a tým pádom lepší výber daní. Znižovanie deficitu sa deje hlavne cestou vyťahovania ďalších peňazí z vrecák našich občanov, a to formou zvyšovania daní a poplatkov. Ak sa chceme vyhnúť situácii, aká je dnes v niektorých krajinách, nielen v Grécku, ale v niektorých ďalších, tak naozaj je nevyhnutné udržať verejné financie pod kontrolou. Pri udržaní súčasného tempa rastu ekonomiky ďalšie škrty a opatrenia čakať nemusíme, tvrdí minister. Analytici hodnotia vývoj verejných financií kladne, upozorňujú však aj na možné riziká. Priemysel môže spomaliť tým, že Európa, Amerika, taktiež v Číne očakávame spomalenie. Na druhej strane však môžu Slovensku pomôcť investície, ktoré sa momentálne stavajú, ktoré boli ohlásené v minulosti. Bolo dobré, že ministerstvo urobilo konzervatívnu prognózu a zrejme je to aj signál, že sa končí kríza. Ministerstvo financií plánuje v tomto roku znížiť deficit pod 5% hrubého domáceho produktu. Filip Minich, Slovenská televízia. Prokurátor Jozef Čentéš dnes pre STV uviedol, že výpoveď poslanca Igora Matoviča v písomnej podobe omylom skartoval. Dodal, že v žiadnom prípade nešlo o zámer. Informoval o tom aj svojho nadriadeného, ktorý to vyhodnotil ako ľudský omyl. Generálna prokuratúra včera podľa Dobroslava Trnku vykonala kompletnú kontrolu celého výsluchu. Igor Matovič, ktorý absolvoval v piatok na prokuratúre opakovaný výsluch k údajnej korupcii medzi politikmi, za tým, čo sa udialo, nevidí zámer. Dodáva, že Jozef Čentéš, ktorý ho vypočúval, povedal pracovníčke, aby výpoveď z počítača vymazala. Ešte teda povedal, že ja ju mám vo vytlačenej podobe, mám ju podpísanú, nemusí byť v počítači. Opozičný Smer v tom vidí problém. Podľa Pavla Pašku nie je možné, aby celá výpoveď z počítača zmizla. A pán doktor úplne náhodou skartuje osobne, pokiaľ tie informácie sú správne, nielen svoje poznámky, ale aj výpoveď pána poslanca v písomnej podobe. Jozef Čentéš tvrdí, že na vymazanie výpovede z počítača mal jasný dôvod. Chcel sa poistiť pred prípadným útokom hackerov. Dodáva, že žiadny zákon ani vnútorný predpis prokuratúry nestanovuje prokurátorovi, aby výpoveď zálohoval, a to, čo sa udialo potom, považuje za nešťastnú náhodu. Po tom, ako podpísal zápisnicu jeho výpovedi, som túto omylom priložil k poznámkam, ktoré som mal pripravené ako podklady k jeho výsluchu, a neuvedomiac si túto situáciu som ich skartoval spoločne. Potom, ako som túto skutočnosť zistil, som o tom informoval môjho nadriadeného doktora Šumichrasta, ktorý to vyhodnotil ako ľudský omyl. Generálna prokuratúra včera vykonala podľa Dobroslava Trnku kompletnú kontrolu celého výsluchu. Druhá výpoveď Igora Matoviča je v trezore Jozefa Čentéša. Momentálne jeho súbor je uzavretý v jeho počítači, druhá výpoveď, takisto aj písomná výpoveď je uzavretá v jeho trezore. Po návrate z dovolenky Jozef Čentéš taktiež rozhodne, ako s výpoveďou Igora Matoviča naloží. Magda Todželeňáková, Slovenská televízia.
Takmer 5000 skontrolovaných vozidiel a 500 priestupkov. Taký je výsledok policajnej akcie. Najhoršie v kontrole obstál Žilinský kraj. Najviac priestupkov urobili autobusári vrátane prekročenia rýchlosti. Podľa aktuálnych policajných štatistík za prvý polrok vodiči autobusov zapríčinili 45 nehôd, pri ktorých vyhasli 2 ľudské životy. Bezpečnostná rada OSN sa opäť nedohodla na novej rezolúcii o Sýrii, ktorá tvrdo potláča protivládne protesty. Najhoršia situácia je v meste Hama, ktoré už 3 dni ostreľujú elitné vládne jednotky. Počet mŕtvych tam údajne stúpol na 130. Obete hlásia aj ďalšie sýrske mestá. Mesto Hama sa premenilo doslova na vojnové boisko. Vládne jednotky sa presunuli bližšie k obytným štvrtiam a centru. Vojaci ostreľovali jednu z mestských štvrtí z ťažkých guľometov. Podľa svedkov armáda používa mínometné granáty. To všetko sa deje napriek tomu, že sa v moslimskom svete začal pôstny mesiac Ramadán. Podľa sýrskej štátnej televízie armáda zasahuje proti ozbrojeným teroristickým živlom. V meste Hama údajne zabili 8 policajtov. O novej vlne násilia v Sýrii rokovala za zatvorenými dverami Bezpečnostná rada OSN. Západné veľmoci už takmer mesiac žiadajú, aby schválila prísnejšiu rezolúciu a nové sankcie proti Sýrii. Damask tieto výzvy odmieta. Rusko, Čína a niektoré rozvojové štáty zatiaľ nechcú podporiť západné krajiny v ťažení proti Sýrii. Obávajú sa, že sa zopakuje scenár z Líbye. Opatrné ostávajú aj Spojené štáty. Nie sú zatiaľ žiadne náznaky, že by boli Spojené štáty priamo zainteresované na tom, čo sa deje. Myslím si, že politicky a diplomaticky chceme vyvolať čo najväčší tlak, aby sa uskutočnili zmeny, ktoré žiadajú v mnohých krajinách. Jedinú spoločnú odpoveď na vývoj v Sýrii dal doteraz len Brusel. Európska únia rozšírila zoznam osôb režimu sýrskeho prezidenta Bašara Asada, na ktoré sa vzťahujú európske sankcie. Radovan Kondrlík, Slovenská televízia. Kubu čakajú rozsiahle zmeny. Parlament schválil ekonomické reformy, ktoré by mali zlepšiť podnikateľské prostredie. Podľa kubánskych politikov by teraz mal byť ostrov slobody ešte viac slobodný. 5-ročný plán zahŕňa viac ako 300 opatrení. Tie by mali zmeniť centralisticky riadenú krajinu na fungujúcu ekonomiku. Parlament schválil zmeny v ekonomike a sociálnej politike, ktoré by mali prospieť lepšiemu fungovaniu krajiny. Reformy, ktoré chcú úrady zaviesť do 5 rokov, by mali zmenšiť vplyv štátu na jednotlivé odvetvia ekonomiky. Nový plán by mal pomôcť najmä malým súkromným podnikateľom a dať im väčšiu voľnosť. Horší nepriateľ ako imperializmus sú naše vlastné chyby. Musíme ich podrobne analyzovať a urobiť všetko preto, aby sme sa im v budúcnosti vyhli. Väčšiu voľnosť v podnikaní sľubujú reformy aj štátnym firmám. Znížiť sa majú postupne štátne dotácie. Naproti tomu chce vláda postupne zvyšovať platy štátnych zamestnancov. Dnes zarábajú len $18 mesačne. Zmeny schválené parlamentom by mali Kubáncom zjednodušiť aj cestovanie. Ako, to zatiaľ poslanci neprezradili. Tomáš Pilc, Slovenská televízia. Americká snemovňa reprezentantov aj Senát schválili zvýšenie stropu štátneho dlhu. Chýba už len podpis prezidenta Baracka Obamu. Dohoda o zvýšení dlhu o vyše $2 bilióny obsahuje aj plán úsporných opatrení. Spojené štáty by mali v nasledujúcich rokoch šetriť na štátnych výdavkoch. Škrtanie sa dotkne aj armády a dôchodcov. Najväčšia cyperská banka varuje, že krajina sa môže stať 4. kandidátom na európsku pomoc. Vedenie banky pohrozilo, že peniaze z tzv. Eurovalu bude možno krajina potrebovať aj so všetkými zlými dopadmi. Cypru takisto hrozí ďalšie zníženie ratingu. Ostrovný štát oslabuje aj fakt, že najväčšie cyperské banky majú veľké investície v gréckych dlhopisoch. Izraelský premiér údajne súhlasí s vytýčením hraníc palestínskeho štátu na západnom brehu Jordánu. Podobné návrhy doteraz Benjamin Netanjahu odmietal. Podľa médií je ochotný obnoviť mierové rokovania s Palestínčanmi na základe návrhov Baracka Obamu. Podľa neho by malo palestínskemu štátu patriť územie, ktoré Izrael obsadil vo vojne v roku 1967. Z japonskej jadrovej elektrárne Fukushima, ktorú poškodilo zemetrasenie a tsunami, uniká smrtiaca radioaktivita. Pri komíne medzi 2 reaktormi namerali extrémne hodnoty žiarenia. Firma, ktorá elektráreň prevádzkuje, ubezpečila, že aj napriek tomu splní plán na stabilizáciu fukušimských reaktorov do januára budúceho roka.
3000 ľudí z tzv. Cigánskeho tábora upálili fašisti v roku 1944 v Osvienčime. Na menej známy a skôr utajovaný rómsky holokaust dnes spomínali v Múzeu Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici zástupcovia vlády aj členovia občianskeho združenia In Minorita. Nacisti vyvraždili 300 000 európskych Rómov. Praktiky nacistického Nemecka prevzal aj slovenský vojnový štát. Priamo fyzické obete boli až po potlačení Slovenského národného povstania a okupácii Slovenska nemeckou armádou. Vtedy tie špeciálne policajné jednotky nemecké doslova vyrábali provokácie medzi Rómami, ktoré boli potom zámienkou pre masové vraždy. Historici na Slovensku odhadujú 1000 rómskych obetí. Presné číslo ešte nepoznajú. Masové popravy boli pri Žiari nad Hronom, v Čiernom Balogu, v Dúbravách pri Detve a v Tisovci. Mamka ma vychovávala. Ocko bol prenasledovaný ako pre to, že bol Róm. A doteraz som sa nedozvedela, že kde je pochovaný. Rómsky holokaust si pripomíname 7. rok. Na spomienku každoročne prichádza viac ľudí. Dôvod je možno aj v tej situácii, ktorá dnes v Európe je. V tom vyhranení a v tom možnom opätovnom napätí, ktoré tu je. My si uvedomujeme hlavne to prepojenie na prítomnosť, pretože pravdu povediac na tom Slovensku žijú dva oddelené svety. Jeden svet majority a druhý ten rómsky. Spomienku na rómsky holokaust si dnes pripomenuli aj pri ústrednom pamätníku v bývalom koncentračnom tábore v Osvienčime na miestach, kde stal cigánsky tábor. Zuzana Ševčíková, Slovenská televízia. Viac ako 2,5 milióna eur môžu získať domácnosti na podporu zelenej energie. Konkrétne na výstavbu kotlov na biomasu a slnečných kolektorov. Ministerstvo hospodárstva práve v týchto dňoch zverejnilo výzvu na podávanie žiadostí. V minulom roku si takto prilepšilo viac ako 4 000 rodinných domov. 200 eur za meter štvorcový. Taká je podpora, ktorú môžete získať na slnečné kolektory. Je tam limitovaný rozsah dotovanej plochy najviac do výšky 8 m štvorcových. To znamená, že maximálna výška dotácie je 1600 eur. U kotla na biomasu je maximálna podpora 1000 eur. Takto by podľa nás mala vyzerať vlastne podpora obnoviteľných zdrojov energie, ktorá by mala byť teda predovšetkým smerovaná na domácnosti, aby sa oni intenzívnejšie zapojili do výroby obnoviteľných zdrojov energií. Štát tento rok podporí domácnosti sumou viac ako 2 670 000 eur. Momentálne v tomto roku energetická agentúra prijala 1650 nových žiadostí v celkovej sume 1,5 milióna eur. Takže do konca novembra 2011 zostáva vyčerpať približne 1,1 milióna. Absolvovať celý proces však nie je až také jednoduché. Už od januára čaká na vybavenie svojej žiadosti aj pani Ivana. Kvôli kotlu na biomasu sme museli pozháňať a dodať 10 žiadostí. Na solárne kolektory takisto 10 dokladov na agentúru do Banskej Bystrice. Viac informácií nájdete na internete alebo na poradenskej linke Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry. Žiadosti o dotácie môžete posielať do konca novembra. Treba sa ale pripraviť na to, že ich vybavenie trvá minimálne 3 mesiace. Patricia Macíková, Slovenská televízia. Dá sa podľa vás prezlieť v čase? Znie to síce nereálne, no výstava, na ktorú vás teraz pozveme, vás presvedčí o opaku. Slovensko-norský projekt predstaví jedinečné kolekcie tradičných ľudových odevov i súčasné modely. V takejto zostave ich uvidíte po prvý raz v histórii. Ústredie ľudovej umeleckej výroby vybralo zo svojich zbierok 15 krojov z rôznych regiónov Slovenska. Nikdy predtým ich takto nikde neprezentovalo. Sú úplne unikáty, niektoré pochádzajú ešte z konca 19. storočia a vlastne niektoré boli vytvorené už až v polovici 20. storočia. Expozícia nie je len o histórii. Doplnená kolekciou súčasného moderného odevného dizajnu, ktorý vytvorili väčšinou študentky katedry textilného, teda odevného dizajnu. Okrem slovenských textílií predstavuje výstava aj kolekciu nórskych ľudových odevov, takzvaných bunat. Slovenských tvorcov inšpiroval zvyk Nórov obliekať si svoj štilizovaný kroj na slávnostné príležitosti. Nosí sa dodnes. Je pohodlný, teplý a praktický, čo nám potvrdila aj nórska veľvyslankyňa na Slovensku. Pre nás je nosenie bunadu prejav národnej identity a hrdosti. Je to taká úcta k nášmu dňu ústavy. V tento deň sa do bunadov obliekajú aj mladí ľudia. Na ich nosenie existujú prísne pravidlá aj čo sa týka doplnkov.
Ak si napríklad vezmete nejakú vlastnú náušnicu alebo prsteň, ktorý nie je z tohto obdobia, tak samovymenované staršie dámy v dave vás na to upozornia. Výstava potrvá v dvorane Ministerstva kultúry do polovice októbra. Natália Lenárdová, Slovenská televízia. Jednotka už o chvíľu odvysiela britský prírodopisný seriál Život. Dnes s témou lovci a korisť. S dvojkou si môžete zaspomínať na študentské časy v lyrickej snímke Výlet do mladosti. Prežite príjemný letný večer. Dovidenia aj zajtra.